Ahojte, dnes som robila guľaš po mojom. Ako prvé som si očistila a nakrájala 3 cibule. Potom papriku. Očistím si a nakrájam zemiaky. Teraz si nakrájam bravčové mäso. Keď mám mäso nakrájané, tak si dám do hrnca olej a najprv opečiem mäso. Keď je opečené, tak ho vyberiem a dám tam opražiť cibuľu. K cibuli potom pridám naspäť mäso, hustý pretlak. Všetko spolu orestujem, pridám guľašové korenie, ja som dala aj maďarský guľaš, aj guľašové korenie. Potom ten rečí pretlak a dolejem vodu. V polovici varenia si pridám zemiaky, pred koncom papriku a na záver už iba cesnak. A ešte som tam dala guľu mäsovú. Dobrú chuť. Ďakujem.